Ahojte, volám sa Andrej a vítam vás ešte na stránke alebo na e-shope, ktorým je Fanshop, kde predávajú masky na Halloween a podobne, keďže sa blíži vlastne Halloween a ja rád nosím všelijaké masky a plášte a kostýmy. No, nemám na to peniaze, zadarmo mi málo kto niečo posle, nejaký darček alebo tak za takéto video. Teraz z jednej stránky mi slúbili, že mi poslú rúška, tak sa teším veľmi. Majú tu fakt pekné veci, papierové masky. Maska Vreskot. Anonymous maska. Bo takáto maska Certa. Fakt majú tu pekné veci. Zadarmo vám nikto masku neposlie asi. Maska takého bulldoga. Fakt zaujímavé masky. Majú tu aj kontaktné sosovky. Ja sa kontaktné sosovky bojím dávať do očí. Aj sosovky by ma potešili nejaké. Ani to nikto zadarmo nedá. Všelijaké farebné sosovky. Majú tu aj zábavnú pyrotechniku, sportoví fanúšikovia, Halloween, karneval, doplnky. Kostýmy detské. No ako vidím aj dospeláčke. Vlastne odkaz, link si tiež nájdete pod videom aj s kontaktnými údajmi, ako je e-mail a číslo. Majú tu aj plášť čierny, plášte rád nosím, mám zo pár plášťov. Tuto majú tiež pekný plášť čierny alebo takéto niečo. Fakt majú tu pekné veci. Určite by ste si vybrali. Aj pre vaše deti. Parochné farebné spreje na vlasy. Klobúky, čiapky, čelenky. Doplnky Halloween dekorácie. Doplnky karneval, upírne zuby. Tie zaujímavé veci. Sa teším, čo mi slúbili, že mi pošlú tie rúska zadarmo, tak som zvedavý, že aké tu budú, keď napísali množnom čísle, že rúska. Majú tu aj pekné sviečky na cintorín. Ale sviečky by ma potešili. Na cintorín sa to hodí niečo takéto. Takáto sviečka kostra je veľmi pekná. Alebo táto s krvavými stekancami sa mi páči. Havajské sukne, skrabosky sety. Aj skrabosky rád nosím, mám zo pár skrabosiek. Aj ženské tu majú. Aj cirkvice. Tiež pekné veci. Tak určite si kliknite na odkaz link, ktorým je Fanshop. Nájdete ho pod týmto videom. Tak to by asi bolo všetko z tejto stránky. Tak vám ďakujem za podporu a odber. A prajem vám všetko dobré a nech sa vám darí. Ahojte, čaute. Majte sa.